Čau, čau lidi, vítame vás tu nás s Falconom na tomto Let's Play. Čau. A tento diel, ako môžete vidieť podľa názvu, bude sa volať one solárne panely, ktoré práve tu nás chceme vyrobiť. A ja si idem teda pripraviť to miesto na solárne panely na strechu, aby sme mali ich čo najviac. No a tá strecha nie je až taká veľká, ako som si myslel. Oh, diera. Tak, dneska to bude iba o tých solárnych paneloch. Potrebujeme ich urobiť, aby sme naplnili... No ja ich potrebujem urobiť, aby sme naplnili... Ten, MFSU, ktorý je veľmi drahý. A veľa miesta sa do neho dojde, zbojde. A pokiaľ viem, tak my tu stále pracujeme, tu na Falconom. Samko. A nemáme to pomaly kde dať nabíjať. Ja tu chodím nabíjačku, nabíjačke. Ono to ukáže. Ale tá už mi moc nestačí, sice sa stále nabíja, ale iba vtedy, keď tam pri nej niekto je. Tak sme sa... Ja som sa rozhodol, že tu navytvoríme tú... solárnu... že vytvoríme tie solárne panely. A ja som... ja som dal... s Falcon... no, Falcon... práve teraz robí Iron Furnace-ky. Mne sa akurát tí peci, to vyberám. No. A ja tu robím to miesto. Musím, už mám nejaký ten generátor jeden, ale treba nám veľa citruitov. Čo je jedna vec. Vyzerá to ako pavúčik. A strašne nám... 11 som ich urobil, viac to nejde, máme iron. No tak, to máme ešte iron, určite. Pozerám ešte. No tak, my to tu teda urobíme, pokiaľ viem, tak to druhé, ten druhý diel bol troška dlhý, tých 42 minút, alebo 46, 40. Tak nejak. A dnes sa to... No, nepokúsime... No, pokúsime sa to dodržať, aby to bolo malo tak 30 sekúnd. Je to vlastne chyba mňa. Mne. No, a práve teraz mi to laglo. Bugol sa mi Skype, takže... aj Minecraft, takže musím to rozbehnúť rýchlo. No, už môžem brať, dobre. A to asi všetko, čo sme tu nechceli. Tiež zapojenie tentokrát bude týchto solárnych panelov. Bude tým kábel. Možno ich dáme ako kúpr. Nevieme, neviem. Pokiaľ sa dá... Pokiaľ viem, tak kúpr kábel má veľkú strátu za 5 blokov, tak to stráca už ako tú energiu do seba. Takže pokus, takže tu dám asi tým kábel. Čo myslíš, čo dáme, tým kábel alebo kúpr kábel? Kúpr. No, radšej nie, radšej pôjdem podľa seba. Lebo vidím, že ty sa ešte stále v tom nevyznáš. Aj keď ty tiež vyhráš iba chvíľu. Tak nič. No. To znamená, že Sam Kwe, alebo Falcon, tu hrá
na servere 7 dní. Nie, 4 dní, 4 dní, alebo 3. Daj mi tie generátor, Iron Tvorené skin. Robím ti ešte ďalšie, čakaj. Dobre, 11, dobre, ešte 20, ešte 10 eur. Nie, ešte 9. OK. No. A čo my teraz potrebujeme? My potrebujeme Cooper, hodne. Daj tam prosím ťa... Ahoj. Daj tam prosím ťa Cooper vypalovať. OK. Počkaj, dám ti ešte. Tak dva staky by mali stačiť. Na. Tam. Gulie, nemáš. Teraz... Tu je nejakých 10. Ja u seba mám... No a ja si idem k sebe domov. A zoberem... Čo som chcel? Sklo tam máme, nie? Neviem. Pozriem sa ti. Sklo... Lebo nejaké sklo mám u seba. A nejaký ten marble. Aj ten piesok, ktorý si musel s oné ťažiť. No, máme tu sklo. Počkaj, čo ja som chcel? Jo, aha, dobre som. Tri tap. Tak a ide sa... ...vládať kumu. Týchto mojich stromčekov. Čo najviac ich potrebujeme. Lebo potrebujeme cicrujty a cicrujty sa robia zo 6 dní. A nejaký ten kúpren. Ja si to tu asi zrátam. Máme 20 mám. Koľko ešte 9 si toho chcel, že? Hej, počkaj, ja si musím zapnúť kalkulačku na mobile. No, na tablete, tak. Tak to. 20, krát 2, tu je 40, 40 krát 6, čakaj, 40 krát 6. Uho, a koľko je 40 krát 6, nevieš? 40 krát 6? No. 240. Ty kokos, tak ja idem po, ja som na strednej a neviem matiku a ty vieš lepšie matiku ako ja. 240 do 5. Ja u seba no má... No, a keď mám 240 gumy potrebujeme a keď z jednej gumy mám 3. Ideálne no. 80 gumy potrebujeme. A mám 24. Tak logicky na to ide. Aj keď aj Cooper potrebujeme. A to sklo. Sklo je aj kúšem pôj. Počkaj, veď dobre, tak sklo máme, ale im pravím. Ako diváku. Si pochopil práve. Jo, a Vašek, ten je... Ten sa už odsťahoval, ten tam nemá už veci, aby si vedel. Balkon. Dobre. No. A mohli by sme urobiť taký špeciálny diel. Oficiálne, že robíme multiplayerový let's play. Single nebudem robiť, lebo to mi vypína stále počítač. No počítač Minecraft, stále budem. Takže urobíme... Po tomto diele bude taký špeciálny let's play, možno, alebo ešte jeden taký let's play bude. A ten let's play bude na Counter-Strike. A... Avatar Battle 3! No, a zahráme si 3-4 servery. Určite jeden bude Avatar Battle 3. Aspoň tie dva kola. Náš obľúbený Jailbreak 7, na ktorom som včera dostal ban. Surf. Tiež surf, áno. A jump. Jump si dám. Tak dobre, minule som tam bol prvý, takže to dáme teraz. A zase pustíme oni. Zase pustím rádio, uvoľním sa a budem tam ako prvý, čo?
A minule, čo si sa tam zastavil v strede, čo si nevedel vyskočiť. Alebo s tými bedňami. S tými bedňami, vieš, čo sme skákali. Čo každý musel, išiel zlou cestou a ja jediný som vedel, kade. Na tú loď a potom ostatok. Takže tak, vidím, že sa nám tu stmieva. Ja mám už... Ja už mám dva staky spomaly toho sticky resin, což je niečo ako míza, ako to povedať, smola. Dostal som smolu. Mám smolu. A vlastne toto keď dáme do extraktoru, což nemám ešte zapojený. Tu je extraktor, ktorý si teraz odpojím, jeden. Od do mňa, z domu. Idem tu na ku Falconovi, na domu. A... Čakaj. Čakaj. Dobre, tu. A senka dáme. Dobre, hop. Tu máme extraktor, ktorý by mal sa nabíjať. Jo, aha, počkať. Prosím, nech to není machine block. Ty ho máš? Ha? Tak to musí byť otočený. Oh-oh. Buchlo to. Aj, všimol som si. Do prdele. Aj. No, takže ešte raz musím vyrobiť extraktor. Tak to nedopadlo dobre. Máš tie Iron Fortnite-ky? Máš. Aha, je... našiel som Iron. Ja viem, tam je 41 Iron. Čakaj, tu máme macerátor, kompresor, to mám doma. Ale extraktor nám treba a na to potrebujeme Refined Iron. Máme 5, 6... Prepálmi ešte... Počúvaj, daj mi do PC ešte dve železa. Ako normálne železa iba. Ingoty. Jo, ja to urobím. Hoď mi iba dve. Dve! Nie štyri. Na čo si vypaloval Cooper? Tak. My si počkáme a ja si zatiaľ urobím... Neurobím bedbox? Vieš, čo ma teraz napadlo? Idem ku kamarátovi, ku... idem... Nabíjačka. Nabíjačka. Dva. A tu máme nabíjačku, petokrásnu moju. A dáme si tu extrakt do extraktoru. Áno, ide to. Tak a idem k sebe domov, zoberiem si urýchlovače, nech to mám rýchlo. A tie urýchlovače by mali byť tu. Takže nabíjačka 2. Tak máme tu, tam tu. Tak dáme si tu urýchlovače a vidíte, ako to rýchlo ide. Balram. Musím pri tom stáť, musím dávať pozor, nikto mi to nikdy nekradne, lebo tu sú takí zákarní duchovia, čo mi to kradnú. Ale dobre, tak počkáme si. Troška navyše urobíme. Ňam. Fajný guláš. Nevarilo to. Aj keď normálne varia mami, ale mne to varí do toho. Dobre, zle. Takže mám 63 dmy. 64 stack aj 2. Koľko sme to potrebovali? 80? Hej, 80. Gumy. A dám to tak na 2 stack, na 2 stacky.
Takto. A máme to. A ideme ku Falconovi. Čau, Falcon. Pani, okolo mňa šla kačka. Juhu. Ja sa schovám do skla. No a ideš, buknúť sa. Idem k tebe. Buknúť sa. Aaaa! Ty kokos. Bol. Nechytíš. Prečo tak? Dobre si otrieskávaš hlavu. Drp. Dobre, ja odchádzam, vy sa to zase. Takže, unik. Tak. Takže to už určite nebudem používať. Máme tu transformátory. Dore nemáme. Zatiaľ. Daj semka, ak budeš mať uhlie, tak daj do generátoru, prosím ťa. Musíme vybrať speci. Zober si speci ty tvoje oné. Kúpre. No tak ja tu žiadne uhlie nevidím. Uhlie som všetko pobral. No dobre. Dobre. Tak. No je to v generátore, ale čo tam mám spáliť? Tam daj uhlie. No a ono to horí. No veď o to ide. Ježiš. Daj mi to. Tá. No. Tak toto si zoberieme. To. Ber si ten koblo. Tvoj koblo. Koblo, hoď mi koblo. Vidíte? Tak to sa chová psychopat. Zase je mnoho. Jupi! Takže, koľko toho tam máme? 70, ani dve naviac, prekonal som sa. Ale my potrebujeme ešte 10. Baví ťa. Urobím to takto. Enko, bol ti dám rovno medzi dvere a je to. Prečo mám u seba hlinu? Nie! Ja idem von. Neháč mi to do mňa. Ty si môžeš nehať. Čaká. Čo to... Lebo mu idem vyvrátať do elektrárne. Počkaj, h. H. Počkaj. Ja si musím dať do automatic crafting table. Takto. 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 Nemáš redstone, počkaj, redstone mám, to už je môj. Srka. Bas taky, tris taky. To postačí. A ešte refined iron. Vypal mi ďalší iron. Ja potrebujem 20 refined ironu. Joj. Takže tu máme redstone, to takto, a máme takúto vec. To je základ, tak? Veď tu máš 64 vypáleného. Prepáleného ja potrebujem. Dobre, takto. A ja si idem kúknuť, čo tam ten psychopat robí. No, kde je ten iron prepalený? Ale kde si ja ho mám u seba, ja to nevidím. Poď to von. A to je normálny iron. Yeah. Je to? Daj tam železo. Nie! Ježiš, aj to. Železo. Máš uhlie? Tak ho ťažiť. Aj, presne tak. Aj. Tak. Teraz sa ho na chvíľku zbavíme. Bereme vrtačku.
Ajaj. A teraz nás zrazí určite niečím. A už ťa nie. Koľko to robí? Hodne. Čiže dnešná. Drbeky? Tak stav. Dva staky. Ale v tvojej bani to toľko toho není. Tak hoď do tvoje, výborné. Počkaj, tých citruj to musím urobiť na každý generátor 2. Takže dva, mám. Už mám generátor, to viem. Čo to? Počkať. Ja som sa asi zmýlil v počte. Generátor. A dobre, ne? Takže toto dobre, toto vyrobím. Generátory. Aha, refinery, dobre. Ale dôležité tu je solárne panely, tieto elektricitruid. Takže ja mám generátor a 21 solárnych paneľov. To bude... Kalkulačka, kde si? Nechce sa mi rátať. Takže... 21 solárnych panelov. Čiže 21 na každú stranu, to je 42 citruitov. Dávali sa mňa? Do predele toľko, ja si nemám kablo. To je 42, hej. Dobre, hej. Takže... No a toľko nemám. Čo tam môžem si polovičku vždy? Aj. Tvoje bani to dobre nedopadne. Tak chod do inej, keď si nie je spokojný. A jeden navyše to je. Tvoje bani sú slepky. To fakt? Hej. A ty kakas. No vidíš, ja si tam pestujem sliepky. Ja tu nemám crafting table. Nejde. Jej! Crafting table, poď sa. Čo si som našiel? Vitalím. To ti radím. Uránium. Ouja. Ja potrebujem ešte nejaké. Ježiš. Nabíjačka to. Dobre, zabij ho. Zrychlovač. A gumu. Ja mám nabíjačku. Ale niekto mi cez ňu dal protect, takže už to nemôžem zničiť. Ďalšia slepka. Sám je to, že strúfy mi tam senka dá. Potrebujem 6, 43 na každú stredu. Tu ide citruj tu. To nie je len tak 42. Mm-hmm.
A creeper v tvojej bani. Aj dobre. Ja tu sú. H. Čau, ovečka. Takže tu nadáme takto 40, ti odoberám. No tak či tak to nestačí. No, ale už to je skoro. Toľko kablo som nevidel ešte ani keď som začínal s touto hrou. No, takže ja si myslím. Ne. Ešte ani jeden stag nemám. Čoho? Uľa. Nestačí ti 40 uľa. Ale dobré, tak 40 no. Čo s tebou narobím? Môžeš ísť preň. Čakaj. Výborný gulášik. Takže tu máme extraktor. Ja to mám za chvíľku. Čo tu mám? Mám, vyrobím. Mám, vyrobím. Čo tu chýba? Gaming machine? To viem. Potom, čakaj. Ja vám tu ukážem, čo mám. Čo tu chýba? Recyklátor. Áno. Recyklátor. Na. Elektrilizer, magnetizer, pampa, gaming machine. Generátor. Nukleárny reaktor tu ešte chýba ako generátor. To asi nevie, ako ho napojiť, čo? Ja, hej! Výborná vec, ten extraktor. Nájdeš ma pred tvojim domom na vode. Ako na vode. Ja dobrám, tudiž svíti červený blesk. Nie správne zapojeno, tudiž ne, tak si špatne zapojil. Kompresor, to viem, že kombinuje. Ešte dva. OK, mám nabité. Mám gumu. H. To si stále nebudeš stačiť, či? A možno, hej. Nieaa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 a
Mám tu kúper, niekde je potrebujem kúper. Dlho nebol, neviem kde ho... Aha, tu mám ešte stickery. H?
Všetkých. Už ide noc. No vieš, nevšimol som si, idem cez minimapu. A ja sa prebudím. Si deláte v zemne, prde. Oko rakinec aeronomarius. Ja. Postavím si tú svoju loďku, že mi ju hlavu nájdem. Berem! Otvoríte dvere? Nie, portni sa. Ó, dosím tu ako... Kto tam není? No kto tam není? Čo, kde to není? Podal si klop, tak kto tam není? Neviem, ale viem, že ja som tu, otvor. Ja, otvoril som, aj teraz. Aj teraz. Ja sa viem dostať do domu. No zadným východom, tak to vykladím. A nedávam ani port. Zadným východom? Nie. To musím zadelať. Čo ma strkáš? A či by si sa mal... Hej, počkaj. Daj vypaliť všetok normálny iron. Iron ingot. Všetok iron, hej? Mhm, iron ingot. Iron... Není, v trúlach. Nie, v trúlach určite není, keď som ho dal niekam inam. Áno, chytrý chlapec. S ním sú problémy. Ja som mal nejaké uhlie aj u seba. No dobre, už sa vypaluje. Všimol som si, pomáham ti. Dobre, ja sa idem zabiť na malú hlavu. Budem rád. Máme, vyrábame 3 top, vyrábame 3 top, Nie, ja som ich nevyrobil. Idem sa zavraždiť tvojou rýchlou cestou dole. A tu aj keby mám plné HP, zabijem na to, keby ta ďal skočím? Nie. What? Oh yeah. No, tak pekný pád, no. No, no. To si zabijem. Keď mám plné HP, tak idem ešte raz aj takto skúsiť. Vidíte. Vidíte ho naposledy. To chcem vidieť. Udiel tam. No, skáč. Polovička života! Idem ešte teraz spontáne zrovniť. Dobre, ja tam skočím s 2,5 srdiečkom. A mám u seba, mám u seba veci. Díky, že ma tlačíš. Ja ťa netlačím, ešte ja. Pa, pa. Rýchlo, pani, rýchlo, že.
No, počkej. On zaprtol. A keď nemusel. Počkaj. Na čo mám čakať? Ja nepotrebujem žiadne homy. Zalagoval sa server. No tak to by si sa asi trikrát... Ty si, prečo supportuješ? Čo mi deláš? Nič. Ja nič. Oko železa. Jaha, boli ma ruka. Idem na vodu, ale zase si mi nepokrylo vlastne dvery. Ja viem, som na to hrdý. Počúvaj, ja ti potrebujem tin. Nemáš tin? Tin! Hej, tvoj, ten tvoj obľúbený tin. Ten môj il, otvor mi ale dvere. Nie. Nedostaneš teda tin. Otvoril som. Otvor, fuj. A prdele. Tin ore, tin ore. Ale ja potrebujem tin. Ja potrebujem tin, a nie tin ore. No skôr tin ingot, ale dobre. Čo mi to grcáš? Čo grcáš? To je silver. Prečo mi hádžeš silver? A čo mi hádžeš silver? Ja to poznám v tomto texture packu upravenom, čo mám od Nargona. Ježiš, musíš zase grcať? Ty kokos, no tak toto je teda grcanie. To je skôr... Páni, ja som nevedel, že grcanica vyzerá, že má tvár štvorca a má biele uprostred. Počúvaj, z čoho ty vôbec grcaš? Zjedol som pár kameňov. No skôr skôr tinov. Čo rob? Ja to nepotrebujem už. No, tak si. Určite. Vyzol ti tin? Ja viem, ja som ho zobral. Teraz môžeme urobiť iba 4. Či 3. Berem vrtačku. Sa opováži sa. Ode fakt sa práca nebude. Ty si... Potrebuješ niečo? Áno, aby si vypadol. Dobre, idem na vodu. Ale moment. Nemám čo. Nevieš, ako niečo umiem. Čo mi je? Vieš, ako zničil som ti ho. Čakal som jednu reakciu, ale dobre. Nájdeš ma na vode, keď mi niečo. Môžem ťa potopiť? Ja ho môžem potopiť. Ja ti ujdem. Chcem vidieť. Som nerýchlejší. No a narazí, že bude to. Ja nenarazím. Tak to sa vyrába extraktor. Extraktor. No ideš? Čakaj, nie.
si dať naspäť extraktor do môjho starého domu. Staronového domu. No a nejak to ešte musím urobiť. Tu na je mass fabrikátor. Nejaký... Ešte keby mal taký buch, no to len tam, nie. Len tam nie je elektrina, to je dobré. Nie, sa rozbil člen. Keď sa ti rozbil člen, mám ťa hneď. Nie, ja som z neho vysadol, preto sa rozbil. Nemá tu niekto crafting table? Vážem, ja mám. To vážne musíme začínať domov. No. Ja. Ináč ono sa to... Čo ono sa to? Nebodaj, že ma čakáš na vodu. Nie. Dobre. Až takú radosť by som ti neurobil. Čiže ma nezabiješ. Ale ty tam máš fos. Ja viem, musím tyko ísť ďalej od brehu. Tak sa vyrá. Už skoro máme. Takto. Zober si člen a poď sa byť. Na vode? No. To si prehral. Bije sa a s čím sa zase biješ? Sám do sebou? Nie, tu na piesok za mnou. Takže som za sebou. Aj z hlinu. A vyhrávam. Tak to je jasné. Keby sa ona bránila, tak ty už si dám dať. Bez vrážky. Aj sa bráni. Nej, tak. Že ti uteká pre ksichtom, či ako? A aj ma zničila. Tak si ho sa zbránila, že mi cestu zapracujú. No jasné. Keci. Hej, kúka, ja som za dverami a hrabem sa v trúle. Tak to dobro. Víš, čo som urobil? Otvoril som. Otvoril som, bukol ťa, zatvoril som. Dobre, ale. Prečo nepoužívaš zadný chod? Idem skákať, takže nie, že ma zabetonuješ. Kde mám ten betón? Čo tu robíš? Au, ja nič. A veď máš na sebe led pack. No tak ho daj sem. Hej! Ahoj. Da home. What is this? Ale ja mám vrtať. Lom. Dobrele. Čo tu robíš? Nieč. Počkaj, musím si ho zdravať chod.
už nikoho doma. Akú? IPIA. A ty máš dobrú zbraň v ruke. Heavy gunu. Nehráme si. Esko? Čo som tam videl? Kde? Neviem. Tam nahore v tvojej vežičke. Noho. Chýba mi refinedajron. A už som skoro dole, pokiaľ si mi toto nevnúfam. OK, idem vyrábať ony. Ako sa volá. Vieš čo myslím. Panely. Áno. Najprv potrebujem ešte nejaké tie tinové. Ty vieš čo. Tak, toto sa oplatí ešte použiť. Uh-oh. Pozor, výbuch. Bum. Ty, tam bolo ešte veľa vecí. No čo robíš? Hovno. Nič ísť veci. Rýchlo ich pre... Oh, prenies. Zebral som ich. Prenies ich. Dobre, neprenies. Daj to do... Daj. Sem. A ozaj máme aj... Tým sme už aj mali nejaký uvarený, či ako mám povedať. Hej, uvarený, dobrý si, uvarený. Uvarený, tým sme už mali. Už nemajú zadný vchod, viete to? Tu bydlí Lukáš Čikuje, veľký protektor. Čau. Počkaj na mňa. Jedem s tebou. Díky, že ma tlačíš. Ja netlačím, ja nedržím vôbec klávesnicu. No, ty ma teraz tlačíš. Nie, ja som nemám pustiť do klávesnice, víš. Áno, ja som, hej, hlavne, že som to prvý ahoj. No počkej, ja už tlačkuj. Nie. Á, no tak. No zase počujem tú ségru. Že vedľa teba práve. Kde je to sklo, čo si dával vypalovať? Aha, tu je. Tam dole, dole. Tam, Nemáme sklo. Toto tu nechá, toto tu si nezoberá. Tak. Ty sa nejdeš kúkať, ako dávam solárne panely? Prvé naše solárne panely? Idem. Dobre, takže. A kde sú na streche? 5, 6, 7, 8, 9, 10. 15, čakaj, musím byť. Panel. Čo tu robíš, jaké tyčky? Tyč. Kde si? Vidíte, páni a dámy? Toto je psychopat!
Dizzy psychopat, nie viem. Bahamu si sa zase popreť ksicht. Pardon, ja vyplním si jamky. Sa nedá. No dobre si ich vyplnil. Uha. Vypadni. Tam tam tada. Tam tam tada. Olej. Aj solárne panely. Ježiš, musíš ma strkať stále. Oh, lag. Oh, Google Summer Sky. Google sa mi skáne. No skôr internet. No pravím. Takže pauzič, menšia pauzička. Počkaj, dal som pauzu, nedal som pauzu. Dal som pauzu. Pararam, takže slávnostne vyhlašujem, že dávam posledný solárny panel, čo mám u seba. A práve noc, ty kokos. Dobre sme si to načasovali. U nie. Tak. A ešte malo by byť troška svetlo zatiaľ. Malo by to ísť. Nejde, nevadí. Si tu. Alebo mať zase stlmený mikrofón. Nie, si tu. Takže, tak ja sa s vami lúčim. Falcon, pozdrav sa. Falcon. Čaute. A my sa vidíme u ďalšieho dielu, kde budeme vyrábať vodné elektrárne, takže ahoj. Čaute.